Ahojte, vítame vás v 20. epizóde nášho podcastu Goliaesa a dnešnú epizódu by sme chceli venovať najmä ľuďom, ktorí s nami chcú od nového roka pokračovať na našom webe a v našej aplikácii, aby sa trošku viac vedeli zorientovať, čo sa týka vkladov aj celkovo ohľadom typovania. Chcel by sme vám predať nejaké naše rady, ktoré sme za tie roky už nazbierali. Áno. Ahojte priatelia. No tak mohli by sme asi začať... Asi by sme mohli začať, čo sa týka vkladov, keďže prišlo nám veľa otázok na náš Instagram, aké vklady dávame napríklad my. A presne k tomu sme sa chceli napríklad vyjadriť, pretože my si myslíme teda obaja, že pre vás je veľmi irelevantné to, aké vklady dávame my, alebo celkovo aké vklady dávajú nejakí iní ľudia. Keďže každý sme v nejakej inej finančnej situácii a niekto si môže dovoliť napríklad dať vklad 100 eur, a napríklad ak ich prehrá, tak ho to nebude mrzieť, ale pre niekoho to bude napríklad veľa a niekto si môže napríklad dovoliť dať napríklad len 10 eur. Čiže pre každého je to iné a práve preto by vás nikdy nemalo zaujímať to, aké vklady dávajú iní ľudia. Áno, ako zaujímať to môže, ale je to nepodstatné pre vás, tak by sme to mohli zhodnotiť. Čo by som ja navrhoval a odporúčal vám po 15-ročných skúsenostiach a keďže už dlhé roky, pravidelne každý rok profitujem z typovania, tak najdôležitejšia a najlepšia možnosť, už ako som avizoval vo veľa epizódach, proste je určiť si jeden jediný vklad, konštantný vklad a toho sa držať proste. Napríklad začneme od 1.1.2025, určí sa vklad jedna jednotka nejaká a bude sa dodržiavať až do 1.1. povedzme roku 2026. To znamená, že napríklad niekto, dajme tomu, si určí vklad, že bude na všetky tikety dávať, dajme tomu 50 eur a 50 eur bude dávať stále na každý jeden tiket. Proste môže to byť hociaký tiket, jednoducho stále bude dávať, nebude dávať ani väčší, ani menší, proste stále ten istý. Najlepšia a by som povedal najbezpečnejšia voľba, lebo už ak sme si mohli všimnúť, treba si uvedomiť tú jednu najdôležitejšiu vec, že je to šport a je to typovanie. Proste môže byť hociaký náš kvalitný typ, odprezentovaný proste úplný válec, proste môže byť hocičo, ale vždy môže ujsť. To je na tom zle, že proste vždy môže ujsť, ale my sa môžeme ochrániť tým, že budeme dodržiavať ten konštantný vklad a ak prehrá sa jedna jednotka, proste nič sa nedeje. A preto musí byť ten vklad v nejakej sume, povedzme si, že napríklad si dáte vklad, niekto si dá 100 eur vklad, ale má nízky kapitál. Proste ten kapitál musí byť aspoň tak, aby bol aspoň na 30-40 tiketov. Nemôže si niekto určiť 200 eurový vklad na jeden tiket, keď má kapitál napríklad 2000 eur. Ujdu 3-4 tikety a je v totálnom lese. A pri tom 3-4 tikety proste nie je nič. To je proste, našim cieľom je vždy bojovať o ten tiket. Ale vždy v tom jednom tikete a v tom jednom zápase sa môže proste stať hocičo. Ale v tej 100, 500, 1000 typov, ktoré odtypujeme za rok, tak na konci roka budeme vždy mať viac výher ako prehier. Vynikajúci príklad je aj počas tohto víkendu napríklad Barcelona, ktorá včera prehrala z Leganés prekvapivo 0-1. Proste keby Barcelona s nimi hrala, dajme tomu 10 krát, myslím si, že všetci môžeme presvedčení o tom, že 9 krát by vyhrala. A akurát včera prehrali. To znamená, že vy keby ste si určili, dajme tomu 100 eur vklad a stále dávali 100 eur na Barcelonu, tak vyhráte proste určité peniaze a raz prehráte, čiže vás to proste tých 100 eur nebude mrzieť, pretože vy budete v pluse, dajme tomu 900. Nepovedal by som to ani, že tak, že mrzieť, ale proste nezničí sa tá celá práca, ktorá sa budovala mesiace, alebo pol roka, alebo proste rok. stále budete v pluse. Proste o tom ide. Aj nie, že by som proste tak by som to povedal, že je to proste najbezpečnejšia voľba. Proste, lebo my keď budeme niečo robiť mesiac, pol roka, rok, my si proste niečo vybudujeme. Ale nemôže to byť postavené na jednom tikete alebo povedzme na 5 tiketoch. To musí byť postavené na databáze tisícky typov, 500 tiketov. Čiže toto je absolútne najdôležitejšia vec.
Čiže toto by som si určil. A takisto ešte by som spravil jednu vec, a tú dôležitú, lebo vždy do dlhodobých tiketov ja osobne investoval najväčšie peniaze ako najvyššie vklady. Čiže zvolil by som to tak. Všetky krátkodobé tikety ako Barcelona bolo a tieto všetky, čo sme si zrobili štatistiku, aktuálne máme 110 výherných tiketov, 74 nevyherných tiketov a sme v zisku 52,57 aktuálne jednotiek, čiže máme náskok 52 jednotiek, to znamená 52 vkladov. Čiže 52 krát by sme museli ešte za sebou prehrať, aby sme boli ešte stále v pluse. Ľudia vždy hovoria, že je to hazard a tak ďalej a tak ďalej. Ale 52 jednotiek, keď sme v pluse, proste čo sa nám už môže teraz stať? Už my 52 krát za sebou nikdy neprehráme. Toto si treba uvedomiť. A to je tá, čo sme hovorili, bezpečnosť. Kto nedokáže tú prvú základnú vec dodržiavať, proste nemôže nikdy byť úspešný v tipovaní. Proste ani s nami. A to nie, že sám by teraz začal tipovať. Čiže kto nedokáže toto ani dodržiavať, tak by sme mu odporúčali, aby proste netipoval s nami a netipoval celkovo, lebo to nemá zmysel a dopadne veľmi zle proste v tipovaní. Ďalšia vec, ktorú by som ja napríklad spomenula, je tá, že podľa mňa je dôležité, ak tipujete, môcť ten tip, ktorý aktuálne dáte, aj sledovať aspoň nejako. Ak napríklad, dajme tomu, že aj keď budete tipovať podľa nás, ale napríklad my keď pridáme, že teraz napríklad ten zápas vyplatiť, tak nemôžete napríklad vybiť niekde, dajme tomu na ceste niekde a nebudete môcť ten tip vyplatiť. Áno, ako bolo by dobre, že proste trošku sa tomu venovať a tak ďalej a za ďalšie už teraz to bude výhoda toho bude, že už máme aplikáciu, že vám to vždy pipne. Áno. Čiže to je absolútna výhoda, lebo buď vám to pipne na mobile, alebo kto